Takže je tu Mikimo. Jajoku. Čo? Nič. Dobre. Ideme si zahrať Happy Wheels. S touto tepkou, čo má lyžičku. Teda vidličku, čo vyzerá jak lyžička. Keby si tá prišla do oka. Však to s tým čachruje jak ono. Dobre, takže si zahráme. Čo si zahráme? Povedz. Daj si... aj to Limbo. Dobre. Takže ideme na to. Ja sa bojím. Nerobím si z nich random, to je amnézia. OMG, je to možné? V celej hre sú jedny kopy a ja sa na nich napichnem. Prečo si tam musel hneď skončiť? Neviem. Ríšte. Ja sa zdvihnem trochu. Dobre. Idem na to. Iba členok. Čaute. Do prkinka. Prišiel si o Ešte aj jednu nohu. boty som tam nechal. A ešte aj o nohu si prišiel. Ej, To je noha. chrobák. Chrobák. To je chrobák? Vyzerá tak. Do kely. Ešte ja si dávam inú hru. Ja som si dal to isté. Dobre. No, povedz, koho si dáme. Daj si typku na bicykli. Myslíš toto? Jo. To je mamička. Mamička. Ježiš, to sme hrali, vieš to, čo je to? Viem, Ten, čo čo sa to je. nedá prehrať. Nedá vyhrať tak. Ej, vyhodíme ťa, babetko, choď von, choď von. Choď von, ty hovorím. Je tam prilepené. Ty píraš deti. Aha. Že tam je prilepené. Ja ti hovorím, že tam je prilepené. Mama to asi tam nebola. Zemiaky. Dobre. Tento už veľmi dobre poznám. Daj si. Kože na Limbo, bitte. Poď úplne dole. Hej. Pokémon. Ježiš, to mi ani nehovor. To je taký Nie. blbosť. Ja viem, to nie. Tak si daj... King of Pop? Kto je King of Pop? Tak ja. Dobre, koho si dáme? Aj si aj tohto Santu. Santu, ne, bože, toho mám plné zuby. Keď už budú tie Vianoce. Jej. A toto si čakal? Ne, spýtal to moja Coca-Cola, náš večerný stôl. Jej. Čo mám robiť? Som prežil. Ne, moja bagetka. Bola to vyskočí na tú pušku. S týmto mám vyskočiť, a nebude. Aha. Prišiel si o jednu. Coca-Cola, moje guličky. Wow, To si tam bol. Ja som tam bol. Poď. Skôr asi budem musieť skočiť. Ale sa chcem zobrať Coca-Colu. Hej, neviem prečo mám to chodím, pretože som nič stalo, neviem prvým kolečkom. Že? Nie. Zachránim Coca-Colu. Ani ne. Škoda, rožka. Bagetky. Bagetky. Kolbásky. Wow. Moja Coca-Cola. Máš ju tam? Hej, ale všetko mi vyprchá. Ešte. Wow! Vidíš, že to ide. Moja bagetka mi zavadza. Teda akože henta. Čo je? No pomeď! Tam sa nedá ísť.
Píp. Toto je... Vypípaj to. Píp. Level. Boss battle. Boss Jamy. Budeš dávať syna, hej? Tak, tento sa mi páči. Dobre? Dobre. No ideš. Poď, ocinko, poď. To sa mi dopredu. Moja hlava. Ešte raz mi niečo povieš, tak zaraz si dostaneš. Moja hlava. Tatínko, toto robil za mladá. Čau, bratný. Hej. Tak ty ho zabiješ. Prečo to máš dozadu? No neviem. Donkey Kong. No, teraz sa robil za mladá na motorke. Svoj mamičkou. Však klasika, ne? Wow. Čo je toto? Neviem. Ups. Nie. Dobre. Ježiš, chudačík. Poďme, ešte ťa musím prišlapnúť, aby si sa tu netrafil. No, poď. Ale vieš čo, radšej kašľam. A ne, nekašľam, že si musím. Ups. Poďme. Nech sa mu nechci šlapať. Strátil rovnováhu. Dobre, synačík. Dobre. Oh my god. Je to určite chlapec? Vyzerá tak. Vyzerá to nie. JB. Počkaj, to bolo ohňostroj, či to bolo... To bolo to červené. To nebol môj chrbát? Nie. Ešte je JB? Justin Bieber. To predsa Justin Bieber. Presne tak. Teplý. Ale nerob reklamu. Ježiš, prepáč, čo som nechcel. Tá slečna ťa chcela zbaviť, prečo si ju nezobral? Neviem, podľa mňa mala nejaké... Uhník. To fakt mám byť... Akože mám byť dievčatá. Sa pozrieť... Toto... Vieš, ja som myslel, že sa budem musieť dať. Ale oni ti tam už dali. Ne! Si sa mal pozrieť, kde sa držala. Ja som si myslel, že sa napichnem. Daniel. Toto Až prečo? teraz. Yeah! Dominik Gorila. No, dobre. Tak to bola dlhá hra toto. No, vieš, myslel som, že... Vyhrám. A ideme dole. Ideš dole? Bigfoot, to sme mali, nie? Hej, to je ten, čo tam uteká. Rap battle. Kde to je? Ešte... A tu je. Tu dvojku myslíš, hej? Rap battle, jasne. Ja som King of Pop. Ja som King of Pop. Nerob tú reklamu. Hej, to je blbosť. Čo som vedel, že to je... Levely, kde ste? Haló? Kedy tam prišiel ten starý? Ten starý? Nemal tam byť hneď druhá? Nie, neviem. My sa stratili levely. Daj si iba pár nôž a uvidíme, čo tam ide. To nejde. Daj bez... play. Čo je to? Ja neviem.